Si opína vyjebá na dobrý večer. Dobre, v pohode. Vítajte v druhej časti. Vítame vás všetkých, ktorí ste tu u nás v kuchyni. Znamená, že začneme teraz s druhou časťou našej relácie. Ako varíš nám to varíme, alebo varíme vás? Si dobré. Dobre. Jeden z nami robil gulán. Dal si prvé do žucha kostky mesa, áno? To bolo prvé, dal si olej, začal to miešať a teď 5 minút dal tam cibulu. Pomiešal to a teď som po nemu kamarád mu hovoril, že čo robiť. Neznámy návštevník. Vypúžeme kočku, hej? A on som hovoril, že gulán. A ten kamarád mu hovoril, že hej, to zapakuj. To bolo ľudské. Na imperiálu. A co se to zápačili? Ale ako normálne konkrétne Slováci. Hej, ale ono sa nepokoj. A on je... Fakt dobrý vtip, to bolo. Áno, takže pokračujeme v našej relácii. Áno, po vtipe, Pánom Voloďom. sa vraciame k našej relácii. Áno, reklama, komerčný break. Skončíme sa s našim hostom Romana. Áno, to bola Romanka, ktorá vyšla a ale sa zase vracia. Bola si odkarknúť. V pohode. Počuli sme vtip. A poďme ďalej k našemu vareniu. Dobre, No, takže máme tu dve nože, takže to bude čínsky spôsob. to bude čistý spôsob, ako alias Vládo, rozumiete? Troška pripravené. Áno, tak poďme na to, ukážte, ako sa to robí. Keď ste civili. Takže ukážte, ako sa naporcuje to meso dvoma nožami. Áno, meso dvoma nožami. Povedzte, ktoré meso chcete, ako také mekšie, tvrdšie, alebo aké chcete povedať? 20 kg pisačiny. 20 kg je málo. Málo? Dáme 45 pisačiny. 45? Áno, tak ukážte, ako sa porcuje. Nie je problém. Tam, takže nože do ruky a ideme na to, pán Vlado. Tak, že sa neudejí. Pekne na plátku, viete ako. Áno, áno. Dobre, máme plátku, vidíte? Áno. 57 plátkov. 58, ako ste na to prišli, že sú 56. Aha, do piči, to je spadlo, dobre. Dobre, tak ideme ďalej. Áno. Plátkou, mesa, a čo teraz robíme? Takže musíme ich vytlúsť, vyklepať. 58 všetky. Áno, takže to dáme všetké na jedného. To je dosť na mňa, ale ja som... Ráno je denný kuchár, hej? A ty len Pán Rado, I Vládo, a ja mu rádim. I Vládo. Dobre, takže nakrájame to na kocky všetko, úplne rýchlo. Áno. Úplne najrýchlejšie na kocky. Dáme vám na to 5 sekúnd, 25 kg mesa na kocky. 3, 2, 1, start. 2, 3, 4, 5. Áno, je to na kocky. Je to tam. Vidíte, je práve kocky, ktoré sú presne merateľné. Presne, takže to v poriadku, ako ja nemám problém s nimi, tak začať ako variť, alebo... Tak začneme variť, ideme k panvici. Panvici? Áno. Poďme, presunieme sa, zoberte si meso. Počkajte, musíme počkať chvíľku. Pretože meso nie je ako... To kurva! Musíte prvé umyť, lebo niekedy smrti. Dáme ho do práčky však. Ja vám otvorím práčku, meso do práčky. Áno, počúvajte, treba ho umyť. No. Dobre, už je tam. Áno. Zapneme práčku. Zapneme práčku, je zapnutá. Tak meso sa nám perie. Za ten čas sa zrobíme grule. Grule. Takže zemiačky, ako si upravíme zemiačky? Takže podľa toho, aké zemiačky chcete. Tak na pracovný spôsob talianskeho receptu. Netreba ich škrabať. Nie. Netreba ich škrabať, čo ja viem, ako ten spôsob
ukázali tak. Neviem, či vy vidíte, ale ja Ukázali takého. vôbec sa neoplatí škrabať, pretože sa robia šupke. Áno, lebo všetky vitamíny neutekajú. Áno, takže uvarím ich v šupke, nie je problém. Tu mám Matia chlopný, ktoré sa robia hranolky vlastne, ale môžeme ako normálne zemeky. Tam, vidíte? Á, už počkajú, to sú čematené. Áno, tam. Okej, sú tam. Áno, hranolky sa nám skrečujú. Áno, sú hranolky, čiže zemeky. Takže môžete nám povedať, pokiaľ sa vám robí mäsko, vedia speria hranolky. Vidíme Niečo o tieto postavičke, to je určite nejaké ocenenie. Toto je tiež krásne jedno mäsko. Riad. To je také vaše obľúbené. Je to aj vo vašej knihe. Je jemné, viete, áno, Zakopané vidím, že ste videli a čítali moju knihu, vyjebanú. Je to zakopané tam všetky staré jednotka. Pretože meste dvojka. Presne tak, tu vidíte aj Je to veľmi mliečne meso. to veľmi mliečne, pretože obsahuje najviac mlieka zo všetkých dní. Dobre, lebo prvé dve kapitoly, prvá, druhá kapitola vlastne navezujú, ale poďme ku tej tretej časti. Tretej časti, Áno. ste tu. Ja by som to trošku ešte pootočil. Takto Ako, nie 360. Á, ide takto? Áno, To je, ja som myslel, že to je druhá, ale dajme tomu, že je to tretia. No. Ako tretia časť je dosť zvlášť iné meso. Neodporúčam ho používať na pekač, pretože je to samo sebe pekač. No, ako. Do toho nakladáme. Áno, do toho nakladáme všetko možné, čo chceme Čo sa zmestí. Áno, tak, dobre, mesko sa nám vybralo. Ideme na to. Máme vypraté mesko, poďme, vybereme ho, ja vám otvorím práčku. No, počúvajte. Práčka, nech sa páči, 25 kg mesko sa spravilo na 5 kg. Ako si vyvarie doma. Dobre, a ideme na banditu. Á, dobre, mesko necháme tak. Niekto asi nevadí, porobí. Rozpálil palátky do ohňa na hory. Dobre, už je to. Dobre. Pôjde. Čo s týmto mesom, ktoré sme si vyjebali? Vyjebali s tým mesom, že tu sa robia to meso, ktoré sa nekého hrnce, ale vidíte, že to je tu vlastne pripravené, hej. A počkej, to je meso. Dobre, tam je. Že tam. Ideme robiť guľaš. Najprv dám meso, iba meso. Vidíte? Dám ho na pekač, vlastne na pec. Potom medzi tým Áno. vyčistím cibulku a robím olej. Dobre, tak poďme na to. To je univerzálna kľúčka, ktorou sa otvára všetko, úplne všetky dvere, kľúčky, moci, všetko. A dá sa naštartovať. 1203 vyjebaná. Áno, presne, tak vidíte, že má svoj púd. Poďme na to, cibuľka je už počistená, ideme. Krájame. Áno, tak počkaj. Cibuľka je tu. Tu je, aha. Vy sklepie húcha, tu je cibuľka. Čo máte, ja som znamená, na krajaniu, že vidíte. Takže, Tak zoberieme si nové. môžeme si to všetko vyjebať do koša. Áno. Je to vyjebané do koša. Robí sa nám to v koši. A naše ingrediencie, ktoré sú na... No tak ochutnáme tie ingrediencie. To sme si už dnes dali. Aha, tak presne, tak a ja som myslel, že niečo... Kuchovka vyjebaná. Ingrediencie sú, že... Ja si berem takto, áno, takto je to lepšie. Tak preto len. Dovidenia v tretej časti pokračovania. Dovidenia do piče, Matiere. Vypadni sa mať.